Takže ahojte milí diváci a ľudia, ja som DJ Tomix a vitajte pri ďalšom videu. Chcem vám povedať, čo treba spraviť, ak pri malom pohybe s káblom DJ software prestane fungovať. Máme dve možnosti. Máme poškodený USB port na počítači. Skúste zapichnúť USB kábel do iného USB portu, alebo máte poškodený USB kábel. To bol môj prípad. Takže investujeme do nového kábla. Do Numark PartyMix verzia 2 ide tento kábel, čo vidíte na obrazovke. Je to konkrétne USB kábel 2.0 AB. Je to malá investícia a bude to fungovať. Kúpte nový kábel alebo vyskúšajte na počítači iný USB port. Čo ak ani vtedy software nereaguje? Konkrétne ja mám UDJ. Čo vtedy robiť? Skúste reštartovať počítač a hneď vám to bude fungovať. Ďakujem pekne, ahojte ľudia.